Dovolte, aby som vás pozdravil na občianske združenie Vojaci proti vojne. Naše občianske združenie má za cieľ viesť boj za mier a spolupracovať s ostatnými mierovými silami sveta a našej republiky za to, aby sme mohli odvrátiť korene alebo odvrátiť ďalšiu vojnu. Pokiaľ existovalo NATO a existovala Varšavská zmluva, nebolo v Európe, možno ani v okolí, v okolnom svete, žiadna vojna. 40 rokov, pokiaľ existovala Varšavská zmluva, sme žili v mieri, v slobode a NATO si nedovolalo robiť tie výpady, ktoré robí v súčasnom období. Za posledných 20 rokov vzniklo 7 alebo 8 vojen, medzi nimi vojna v zálive v Kuvajte, Jugoslávii, Afganistane, Iráku.